Vitajte na našom kanáli, dnes sa pozrieme na horúce trendy obkladov a dlažieb pre rok 2025. Ak plánujete renováciu alebo stavbu, určite neprehliadnite tieto inšpiratívne nápady. V roku 2025 dominujú prírodné materiály. Kameň, mramor a terakota sa vracajú do módy. Prírodné farby ako béžová, šedá a hnedá vytvárajú útulnú a teplú atmosféru. Čoraz viac sa tiež objavujú rustikálne a surové povrchy, ktoré dodávajú priestoru autentický vzhľad. Veľkoformátové dlažby sú stále populárnejšie. Tieto väčšie kusy dlaždíc s minimálnymi špárami vytvárajú jednoliatý a čistý vzhľad, ktorý vizuálne zväčšuje priestor. Sú ideálne pre kúpeľne, obývacie izby aj vonkajšie terasy. Minimalizmus s textúrou. Aj keď je minimalizmus stále v kurze, obklady na rok 2025 prinášajú jemné textúry a vzory, ktoré pridávajú hĺbku a charakter. Jemné rihovania, geometrické vzory či štruktúrované povrchy prinášajú do priestoru eleganciu bez preplácania. Udržateľnosť a ekologické riešenia. V roku 2025 sa stáva udržateľnosť neoddeliteľnou súčasťou dizajnu. Stále viac výrobcov ponúka dlažby z recyklovaných materiálov a ekologicky šetrných výrobných procesov. Výber takýchto produktov nielenže šetrí životné prostredie, ale zároveň dodáva priestoru jedinečný štýl. To sú trendy, ktoré ovládnu svet obkladov a dlažieb v roku 2025. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite nám dať like a prihlásiť sa na odber kanála. Ďakujeme za pozretie a tešíme sa na vás pri ďalšom videu.